Hľadaš nejaké špeciálne miestečko v Bratislave, kde si ešte nikdy v živote nebol a chceš vziať svoju polovičku na rande, prípadne si sadnúť s kamošmi a užiť si takýto nádherný výhľad? Mám pre teba super tip. Nachádza sa na 12. poschodí hotela Linder nad nákupným centrom Central a je dostupný pre verejnosť. Môžeš ochutnať špičkové gastro, tuto sme si dali stejčik, burger a vypražaný sír, k tomu ľahké vínko a pustili sme sa do jedla a bolo to fakt, že mega. Zároveň sme si užívali tento západ slnka. Okrem toho si tam môžeš dať od barmajstra výborné drinčíky. Na výber sú rôzne mixované drinky a takisto koktejly. Ako vidíte, ja som si to veľmi užila, pretože táto atmosféra je naozaj čarovná a k tomu máte ultimátny západ slnka s krásnym výhľadom. Dávam tomuto podniku 10 z 10.